nie, takže vydržme dneska do večera, už potom môžeme byť hociaký. Vydržaj sa, psi, chcem, aby sme chodili po kope, aby nikto nešiel pred gazdom, gazda si to ustriehne. Není nás veľa na tancovanie, ale aspoň tých štyria, aby vždy tancovali a vykľúti tých domácich, ktoré samozrejme máme. Momentky budú potom. Počúvaj ma. Dávaj na mňa. Čaješ! Obednejšia prestávka. Pozrieme, čo vám navarili. Na strese, nemusíš filmovať. Ja už som hodný. Som... Thank you.
Veľa doma nás nevítaš, ste rovno. A tanečníci už tradične v snahe zachovávať tradície sa snažili vytvoriť atmosféru, ktorá obohatí kultúrny život našej obci. Za všetkých vám ďakujeme, že ste svojimi darmi a pohostením podporili túto tradíciu a pozývame vás srdečne na tanečnú zábavu dnes začiatkom o 20. hodine. A teraz budeme svedkami pochovania básni. Tradične sa o to postarajú naši speváci z Dubora.